tá moja blízka rodina alebo blízke okolo vie, že som ten film videl, takže oni sa pýtajú konkrétne na ten film, aký ten film je, čo v ňom je, aký, čo od neho môžu čakať, ale tá širšia verejnosť sa skôr pýta, kedy už ten film príde, kedy ho budú môcť vidieť, takže ja verím, že teda aj potom po tej dnešnej tlačovke, kedy už bude zrejme, kedy ten film bude v kinách, kedy bude predpremiera, kedy bude to jedno prekvapenie, respektíve tá akcia, ktorú sme si pripravili, takže sa to ešte rozbehne viac a fakt, že už ako sa bude blížiť ten termín tých dní, kedy ten film pôjde von, tak ten záujem bude ešte väčší. Mám dobrý pocit, že se to dotáhlo do konce, protože si myslím, že v dnešní době má spousta lidí spoustu vizí, jsou inspirovaní na sociálních sítích, každý může vlastně skoro dělat cokoliv, spoustu možností, všichni si vyrábějí svůj content, ale málo kdo to dotáhne do konce a mě vždycky nejvíc těší, že to dotáhneme do konce, to považuji za první vítězství. Teď už je to jenom na lidech a já vždycky rád říkám, že já už víc udělat nemohu. Já si myslím, že já, můj tým, Líza, Robin, Martin Škrtel, Dominik, který nám pomáhal, Viktor, Matuš, všichni udělali, co mohli, Lukáš. A určitě by mohl ten film být ještě lepší. Ale pro mě je vždycky důležitý, abych mohl říct, že aby byl ten film lepší, už by ho museli dělat jiný lidi. A musel by ho režírovat jiný člověk. Protože já jsem udělal všechno, co jsem mohl. Jsem pyšnej na své lidi, kteří udělali všechno, co mohli. A teď můžeme s klidným svědomím čekat na výsledek, na reakce, na počty diváků, protože my můžeme mít v klidu spát s tím, že jsme udělali všechno, co jsme mohli. Počas roka robíme na hrozně veľa projektoch, hrozně veľa filmov, štúdiových filmov, robíme s různými producentami, robíme s producentami úspešných komédií. Peter prinesol trochu iný vietor a naozaj tá moja spolupráca s ním hodnotím ako naozaj veľmi dobrú. Rozumieme si nielen ako po tej pracovnej stránke, ale aj ľudské. Na Slovensku je veľmi málo futbalistov, ktorí dokázali to, čo Martin. Je to človek, ktorý je zaujímavý aj ľudský. Je to tak povedať takým trochu unfathomable slovenského futbalu, keď si to tak zoberieme. A určite tá téma o jeho živote, ako súkromnom, tak i tom futbalovom, je naozaj veľmi zaujímavá. A keďže sám som ho ešte nevidel, ten film som na ňa veľmi, veľmi zvedavý. Překvapila mě opravdu věc, a to je, ty jsi to dneska zmiňoval na té tiskovce, a to je, jak člověk může mít rád ten sport, který dělá. To mi vlastně došlo až zpětně, když jsme byli u toho, jak se Martin loučí, jak se cítí, kdy jsme přijeli do Liverpoolu, objeli jsme ty místa, tak to mě fakt překvapilo nejvíc, jak ten člověk k tomu propadl celým svým životem. Já jsem se o tom bavil dneska s chalanmi, s novinármi, že hovorí úplně to, co si já myslím. Na jedné straně jeden Martin, na druhé straně druhý Martin, ale vlastně to je jeden člověk, jeden příběh. A to je na tomto brutálne, že člověk si může prejsť celým tým príbehom a skončí pri tom druhom Martinovi z toho prvého. Čiže a mňa to strašne že zaujíma, že jak to vlastně je aj vzadu, lebo ako Martin spomínal, tak ja som si nemal vtedy ten najlepší zážitok. A som si hovoril až krtel, že tak neviem, čo ja viem, že jaká to je osobnosť a tak. A potom, jak už pomaličky postupne som k nemu získaval nejaký ten vzťah, aj ty si ma s tým zoznámil, aj som videl, čo ide do filmu, aj vidím, jak reaguje, jak sa správa, tak si ma úplne získal a myslím, že si získal aj viacerých ľudí práve tým. Iné niečo, keď sa pozerám ja sám na seba a iné, keď to môžu zhodnotiť ľudia, ktorí možno ma poznali iba z jednej stránky, ale teda budú možno ma poznať z druhej stránky. Čiže aj tí novinári, ktorí ten trailer uvidia prvý, tak väčšinou z nich sa poznám, pretože sa s nimi stretám aj počas celej tej kariéry a možno, že aj ten názor, neviem, že mi úplne na ňu bude záležať, ale bude ma zaujímať.